Bolo pred veľkonočnými sviatkami. Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi. A pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti. Pri večeri, keď už diabol vnúkol Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil, Ježiš vo vedomí, že mu Otec dal do rúk všetko a že od Boha vyšiel a k Bohu odchádza, vstal od stola, zobliekol si odev, vzal plátenú zásteru a prepásal sa. Potom nalial vody do umývadla a začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol prepásaný. Tak prišiel k Šimonovi Petrovi. On mu povedal: Pane, ty mi chceš umývať nohy? Ježiš mu odpovedal: Teraz ešte nechápeš, čo robím, ale neskôr pochopíš. Peter mu povedal: Nikdy mi nebudeš umývať nohy. Ježiš mu odpovedal: Ak ťa neumiem, nebudeš mať podiel so mnou. Šimon Peter mu vravel: Pane, tak potom nielen nohy, ale aj ruky a hlavu. Ježiš mu na to: Kto sa okúpal, potrebuje si umyť už len nohy a je celý čistý. A vy ste čistí, ale nie všetci. Vedel totiž, kto ho zradí, preto povedal: Nie všetci ste čistí. Keď jel umyl nohy a obliekol si odev, znova si sadol k stolu a povedal im: Chápete, čo som vám urobil? Vy ma oslovujete učiteľ a pane a dobre hovoríte, lebo to som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umyl nohy vám, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Dal som vám príklad, aby ste aj vy robili, ako som ja urobil vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Dnes začneme trošku inak. Najskôr sa pozrite na svoju pravú stranu, koho tam máte. Potom na svoju ľavú stranu sa pozrite, koho tam máte. Že sme krásni. Áno, sme krásni, pretože sme odlišní od všetkého ostatného stvorenia, ktoré Boh stvoril. Sme úplne výnimoční. Viete, tá krása človeka spočíva v tom, že je podobný Bohu. My máme tú Božiu pečať v nás, hlboko v našom srdci, a v tým sme veľmi vzácni v Božích očiach. A tým máme byť vzácni aj v tých našich. Áno, obraz Boha v človeku hovorí o veľkej hodnote človeka. Hovorí o takej veľkej úcte Boha k nám. Pretože keby si nás Boh neúctil, tak nás neurobí na obraz svoj, ale vymodeluje niečo, čo ho napadne. Ale on povedal, že sme stvorení na Boží obraz. A preto sme krásni. Preto človek v sebe má hodnotu, o ktorej možno ani netuší. Boh nám daroval ten najväčší dar, a to slobodu. A túto slobodu dal nám aj napriek tomu, že túto veľkú cenu, ktorú nosíme v sebe, môžeme aj pošliapať. Tú úctu, ktorú nám preukazuje, môžeme akýmsi spôsobom aj zahodiť. Ako tú úctu Ježiš preukazuje človeku? Skláňa sa a umýva vám nohy. Skláňa sa a umýva vám nohy. Pretože tak, ako urobil svojim učeníkom, tak robí každému jednému človeku. Boh sa skláňa k človeku a umýva mu nohy. A hovorí: Chápete, čo som vám urobil? Vy ma oslovujete učiteľa, pane, a dobre hovoríte, lebo to som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umyl nohy vám, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Boh nám pristupuje a umýva nám nohy. A prečo to Boh robí?
Na túto otázku sa pokúšali odpovedať mnohí. A človek sa stále na seba pozerá tak, že tejto veľkej veci je nehodný. Ako to urobil Peter, ktorý povedal, mne chceš umyť nohy, pane? Veď to bola práca otroka. Nie, v žiadnom prípade mne nohy nebudeš umývať, ja nie som toho hodný. A mnohokrát aj my takto stojíme pred našim Pánom a hovoríme, nie, pane, ja nie som hodný. Ja som človek nehodný, slabý a hriešný. Ja som človek, ktorý si nezaslúhuje tvoju pozornosť. Ja som človek, ktorý som stratený a bojím sa ťa, pretože ty si svätý a ja som obyčajný hriešnik. Ja vám hovorím, že predsa by Ježiš k vám prišiel a povedal, ale ja vám tie nohy chcem umyť. Tebe, každému jednému. Pretože v tých Božích očiach, v tých mojich očiach, ako by povedal Ježiš, máš veľkú cenu. Pretože k tebe prechovávam veľkú úctu, pretože všetko, čo som stvoril, bolo dobré a krásne. Áno, Ježiš prichádza ku každému jednému z nás a neodsudzuje nás. On nám nehovorí o hriechoch a nehovorí o nejakej malej hodnosti. On práve naopak ukazuje, že sme vzácni v Božích očiach. On práve naopak zmenšuje vzdialenosť medzi Bohom a človekom. A nie, že len Boh sa ponižuje k nám, pretože sa stáva človekom, ale človeka povyšuje, vyvyšuje ho, vyťahuje ho z toho bahna a ukazuje celému svetu, toto je moje stvorenie, ktorému dávam moc, aby panovalo na tejto zemi. Dokonca Adam mi povedal, pomenuj všetky zvieratá na tejto zemi, budú sa volať tak, ako ty chceš. A to je veľká úcta. To je tá česť, ktorú má každý jeden z nás. Každý jeden z nás má tú Božiu pečať, ktorou sme oddelení od ostatného stvorenia. My sa neodlišujeme od ostatného stvorenia len tým, že myslíme, že si povieme, že sme najdokonalejší, ale práve tým, že sme Boží. Že máme v sebe Božiu pečať, že sme na Boží obraz. Kresťanstvo je zvláštne, keď si to takto pozrieme na to Božie stvorenie, na nás ako na tých, ktorí sme podobní Bohu. Pretože na jednej strane sa snaží človeka priviesť k tomu, aby uznal, že je slabý a hriešny, no zároveň ho volá, aby bol podobný Bohu. A my hľadáme, ako balancovať medzi týmto dvoma, akými si pólmi. Áno, pokora a úcta. To potrebuje každý jeden z nás a v pokore aj úcte sa každý jeden z nás má pohybovať v takej miere, aby medzi nimi bola taká rovnováha. Lebo ak človek nastúpi na cestu falošnej pokory, tak povie, ja som nehodný, slabý, nepríjma sa, pretože v sebe nevidí to, čo Boh stvoril, v sebe nevidí tie dary, ktoré mu Boh dal. Podceňuje sa a celý život prežije v akýsi tme, pretože nevidí svetlo, ktoré mu svieti v jeho srdci, pretože je chrámom, Božím chrámom Božího ducha. Ak zasa naopak človek pozerá na seba nie tým správnym pohľadom a obdivuje veľké veci, ktoré on nestvoril, tak sa radí k ľuďom pyšným. Človek sa môže teda nechať obrať o milosť dvomi spôsobmi. Buď zúfalstvom, pretože si neuvedomuje tú nádej, ktorú mu dal Boh, keď prišiel sem na túto zem, alebo pýchou, pretože si hovorí, ja to spravím, ja na to stačím sám. Kombinácia pokory a úcty mu umožní spoznať svoju veľkosť bez toho, že by podľahol pýche a zároveň mu umožní spoznať svoju ľudskosť bez toho, že by upadol do zúfalstva. Úcta je skrytá a jemná moc, ktorú si však človek musí pestovať. Úcta. Z úcty Boh prišiel k nám. Z úcty sa sklonil a začal nám umývať nohy. A predpokladom úcty je taký úžas. Predpokladom úcty je také naše vnímanie tohto sveta iným pohľadom, nie tým takým príliš ľudským. Svet nebude nikdy hľadovať po nedostatku divov, ale iba po nedostatku žasnutia.
My ak chceme žiť v úcte, ak chceme žiť v tom postoji Boha, ktorý má k nám, a chceme pozerať s úctou na druhého človeka, musíme dokázať žasnúť. Musíme dokázať pozerať sa na tento svet inými očami, očami, ktoré vidia Božie stvorenie v tej plnej kráse. Musíme žiť tak, že keď sa pozrieme na jedného a druhého okolo seba, tak sme radi, že tu máme takých krásnych ľudí, že tu máme priateľov, že tu máme rodičov, synov a dcéry, že sa navzájom máme, že Boh to takto perfektne zariadil. Že nám dal takú krásnu a veľkú hodnosť, že sme ľuďmi. Že sme Božími ľuďmi. A ten úžas nás bude učiť tomu, že si budeme navzájom sa ctiť. Že budeme k sebe prichádzať také veľkej úcte, pretože prídeme k niečomu, čo je Božie stvorenie. Čo Boh stvoril. Chápete? Každého jedného z nás mal Boh v mysli od pradávna, keď nás pozval na tento svet. V mysli, akoby vrité to naše meno mal v ruke. Pozval nás sem, aby sme prežili nádherný život. A keď sa takto pozrieme na seba, tak nás zaplaví úžas. A zároveň si budeme jedného druhého vážiť. Budeme žiť jednej druhému v úcte, pretože budeme vidieť v každom Boha, ktorý je vo vnútri nás. Ktorý nás naplňa a ktorý nás premieňa na taký obraz, aký vidíme v Ježišovi Kristovi, ba ešte slávnejší. Áno, úžas, prekvapenie vedie k úcte a potom k modlitbe a vďačnosti. My môžeme žasnúť nad slovami nášho Pána. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho otca. Áno, pravá úcta začína od seba. Pravá úcta začína od toho, keď si uvedomíme, kto som ja v Božích očiach. Akú veľkú hodnosť mám v Božích očiach. Ako som milovaný Bohom. Aký som milovaný syn a dcéra. Len vtedy si dokážem úctiť aj brata a sestru okolo mňa. Ak príjmem seba, ak sa naozaj stotožním s tou identitou, ktorú mi dal Boh, ak si o sebe nemyslím, že som nejaký na nič, zbytočný, odsunutý, sám, nepotrebný, takéhoto Boh nestvoril nikoho z nás. V Božích očiach sme každý vzácny, milovaný, potrebný, žiadaný, túžený. Boh sa takto správa k svojmu stvoreniu, ku každému jednomu človeku, ktorému mimoriadne záleží na každom jednom z nás, na každom jednom živote. Boh má nás v úcte a práve preto nás povyšuje. Táto úcta nás povyšuje, lebo nás Boh miluje. Ak v rodine, v spoločenstve, organizácii, v práci nie je úcta, tam začne vládnuť strach. A láska je vyháňaná strachom a strach kontroluje, a teda strach začne kontrolovať naše vzťahy. A naopak úcta vytvára miesto pre lásku. V láske nie je strachu, pretože dokonalá láska vyháňa každý strach. A v láske nie je žiaden trest. Ak chceme mať ľudí naozaj v úcte, musíme im odpustiť. Musíme odpustiť aj sami sebe. Musíme sa na seba navzájom začať pozerať očami, ktoré má Boh, a musíme prestať súdiť druhých ľudí. To je ten najväčší hriech, ktorému sa zapredávame. Keď súdime, keď sa staviame na miesto sudcu, keď pozeráme na brata, sestru a vidíme jeho chyby a hneď sa postavíme do tej úlohy sudcu. To je hriech proti láske a Boh je láska. To je hriech proti Bohu. Úcta. Úcta nám otvára srdce pre lásku, úcta nám otvára srdce pre vzťah a pre dobrú spoločnosť. Preto, po čom každý túži, tu aj v našom meste, aj na Slovensku. Lebo už máme toho plné zuby, priznajme si. To zlo, faloš, hnev, to všetko, čo okolo nás a čo nás dusí, ak my neotvoríme úcte dvere,
tak nenájdeme pokoj v našom srdci ani v našom živote, pretože nepochopíme, prečo sme tu a kým sme. Nepochopíme, prečo Boh prišiel na túto zem a povýšil človeka, takže sa mu môžeme pozerať z tváre do tváre. Áno, práve skrze úctu Boh uvoľní ešte viac požehnania do našich rodín, do našich vzťahov, do nášho národa, do celého sveta. Úcta sa najlepšie prejaví v ťažkých situáciách, pretože práve vtedy, keď sa niekto proti nám prehreší, práve vtedy sa overí to, či s tou úctou to myslíme vážne. Či druhého hneď neodstránime, nezahriakneme, neponížime. Úcta. Otvorme dvere úcte. Práve v týchto dňoch, kedy slávime naše najkrajšie a najväčšie sviatky vôbec. Otvorme dvere úcte, pretože to nás zachráni. Ak my začneme si úctiť jeden druhého, aj keď sme slabí a hriešni, tak tedy otvoríme ten prúd požehnania Duchom Svätým. Preto na seba pozerajme tak, ako sa na nás pozerá Boh. On sa na nás nepozerá z výšky, on sa skláňa. Skláňa sa, aby nám umyl nohy. Aby nohy umyl každému jednomu z nás. Aby sme takto robili aj my. Takto podobne. Amen.